niekoľkými dňami tohto roka 2016 slovenská ambasáda v Budapešti podporila LGBTI duhový pochod. Urobila tak pripojením sa k oficiálnemu vyhláseniu viacerých veľvyslanectiev a naviac na budovu nášho veľvyslanectva vyvesila duhovú vlajku. Ako občania Slovenskej republiky dôrazne odmietame takéto zasahovanie do suverenity a hodnôt iných štátov. Ideologické presadzovanie LGBTI agendy nie je dobrou cestou na budovanie dobrých susedských vzťahov. Sme presvedčení, že konanie ambasády Slovenskej republiky nebolo v súlade s politikou vlády Slovenskej republiky ani na jej pokyn. Preto žiadame premiéra Slovenskej republiky Roberta Fica, ako aj ministra zahraničných vecí Miroslava Lajčáka, aby vyvodili osobnú zodpovednosť voči osobám zodpovedným za toto konanie a aby zabezpečili, aby sa takéto konanie diplomatov Slovenskej republiky v zahraničí neopakovalo. Ďalej žiadame premiéra a ministra zahraničných vecí Slovenskej republiky, aby zástupcovia Slovenska v zahraničí, v Európskej únii, v OSN vždy hlasovali v súlade s hodnotami jej občanov a s ústavou Slovenskej republiky, ktorá definuje manželstvo ako zväzok muža a ženy. Pripojil som sa ako signatár z toho dôvodu, lebo akékoľvek zasahovanie zvonku do kompetencií jednotlivých členských štátov Európskej únie považujem za nepriateľné. Búrili sme sa, keď to robili druhí voči nám. Búrili sme sa, keď to robíme aj my voči iným. Slovensko je predsedníckou krajinou Európskej únie. A práve akurát počas predsedníctva sa stal takýto veľmi nepriateľný prípad. Preto žiadame, aby v budúcnosti sme zodpovedne pristupovali k suverenite jednotlivých krajín. List máme, takže ja to podpíšem, jasne, samozrejme. Toto je vlastne oficiálna reakcia pána ministra, kde vlastne priznáva, respektíve uznáva, že došlo k nejakému pochybeniu. Či to vlastne počítate, ale to je správne. Treba vám niečo podpísať? Áno, vlastne prosím, či sa? Nechám vám na ten obal. A toto mi to prosím, že podpíši, že to je zaujímavé. Veď po pána ministra? Kde chcete? Je treba kópia, takže dobre. Máte práve? Vám napíšem pre Altinu. Tam. Áno?